One, two, three, four. Na strednej býval hviezdou. Čo to vieš? No stále sa mu nedarí preraziť. V ostatnej dobe mám tak trochu pocit, ako by sme stratili šmrnc. Poslednou nádejou môže byť školský muzikál. Poď! Čo sa to tu deje? On jediný vedel postavu. Zašla sláva Marka Písa. V utorok o 20:25 na Pluske.